Vy nič neviete, vy sa systematicky nepripravujete. Tu vedieme len také plané diskusie, hej. Ja neviem, chlapci, pozrite sa, Kapuca sa tu baví, tu Murín prepadá, Brestovský to isté. Nič neviete, keby ste sa aspoň pripravili, viete, chlapci, ja neviem. Takto, keď to ďalej pôjde, tak prikročím k nejakým iným metódám. Neviem, chlapci, naozaj, no. Tunak, no. Nemec, ten tiež chodí, ak sa mu chce, že áno. Tak nešiel vlak za to moto. No tak stánem o hodinu skore, no čo? Keď nejde, mešká. Keď nejde, no. Ja neviem, chlapci, no. Koniec hodín je, nič sme neprebrali, ja neviem, chlapci, no. Na budúce skúšam, áno? Sú tu traja tam, ktoré je za mnou, ne? Áno, všetky dobre. Sadnite si, nech sa páči. Kráte by som prosím. Mám, tak. Mená, prosím, chlapci, mená. Dávený. Mený, no. Encián, Cčko. Štvrtá C. Údený, štvrtá C. Šikovno. Dajte mi teplú meru. To je ja. Stavený, to je ktorý, prosím vás? Stavený? Prosím. To je veľmi vážne. Prosím. Laboratórium? Zase ste rozbili skúmavky? No to nie je možné. No my sa zbláznime. Dovidenia, dovidenia. Nie, v žiadnom prípade. Neboli ste tu náhodou včera? My? Čo by sme tu robili? My sme tu boli predvčerom. Dnes ste mi boli povedomí. Museli ste sa povedať. Povedali teplú meru. Teraz, ktorý? A to je vlastne jedno. Na dvoch máme teploty, na jednom nie. Čo máme? Má rievko, pán doktor, ja nareloval. No žaldu všetko. Žaldu. Vládnu. A vetri? Vetri volí? Húma. Boli. A v autobuse? No to je jasné. Sestra, nájdete mi niečo. Je to také zaujímavé. $330? Pán doktor, to je granit. Môžete to napísať, v tom veku to je prirodzené. Áno, to je v poriadku. Takže to by sme mali. A vám čo bolo? Ja som... Aha, vetri, áno, viem. Vy môžete odísť, nech sa páči. Dobrý. Vy sa mi nepáčite. Vypotiť sa, nosiť čiapku a rukavice. To vám pomôže. To musí pomôcť, to je overené.
2 týždne. Dobre, v poriadku. Dovidíme. Mali? Ešte jeden. No, a tebe čo je? Pán doktor, to mám pre... Ale tu vidím, tí dvaja mali teplotu, ale ty nemáš. Keď ti teplomer ostal, tam na to nie je teplota. Ja som mal teplotu. Ale ako by to môžeš dokázať? Čiže si tam máte teplomer môj. Ale na tom nie je teplota. Pozrite sa, Tavený, poďte. Poďte, ja My predsa nebudeme dávať penku zdravému človeku. Kam by sme prišli? Poďte, tam, do triedy. Doktor. To je predsa nepredstaviteľné, aby sme dávali lieky zdravým ľuďom. Áno, správne, pán. Veď zdravie ľudu je vec celej spoločnosti. Áno, správne, doktor, áno.